Takže klezmerovci majú 15 rokov. Gratulujem. Čas skutočne beží a ja som pamätník vecí veľmi dávnych. Po vojne som prvý raz počul pieseň Tumbalalajka. Vtedy bola ruská a spievali ju v Žiline na štadióne Aleksandrovov súbor. Zhodou okolností aj teraz som mal príležitosť detextovať túto pieseň pre Aleksandrovov súbor. Ale sú to pravda, že iní Aleksandrovci. Tí Aleksandrovci vtedy v vojne tam prinášali totalitu. Dnešní mladí Aleksandrovci, ktorí hrajú v súbore Klezmer Band, rozdávajú radosť a slobodu. Do ďalších 15 rokov veľa šťastia. Hádaj, čo rastie aj bez koreňa, hádaj, čo horí aj bez plameňa, bez husličiek, čo pieseň vie zahrať, bez slzičiek, čo vie zaplakať. Tumbala, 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 lajka, tumbala, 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 lajka, je to len bajka, hraj balalajka, tumbala, lajka, muzika, hraj. Chceli by ste v Klezmer Bande hrať, keď budete veľký? Neviem. A páči sa ti tá kapela vôbec? Nepáči. Husle, klavír, kontrabas, akordeón, klarinet, bubny, spev. A kto je najlepší? Myslím si, že tak. Mne sa páčilo, keď som počúvala tú pesničku, tak tam sa mi páčila Na Tatrou sa blízka, tú slovenskú hymnu. Oliveko, taká istá pieska je aj na Novej dobe. Ja słyszałem przez kilka ludzi, którzy się trochę znają na muzyce, że jest właśnie taki fantastyczny młody zespół w Bratislavě. Od svojich priateľov som sa dopočul, že v Bratislave existuje skvelá klezmerová kapela. Zavolal som im, zamailoval, vypočul som si nahrávky a bol som očarený sviežosťou a otvorenosťou tohto zoskupenia. Rýchlo sme sa dohodli na spolupráci a dnešný koncert je pre nás vlastne generálnou skúškou. Dvakrát som spolupracoval s Pressburger, Klezmer, s bandom. Raz to bolo v Telesvínu Palašušku a tá inscenácia je stále na repertoári. Je to Popola Vášeň v Národnom divadle. A druhýkrát Hermes a Herodiada tiež v Národnom divadle, kde už boli autori viacerí, celá kapela. A v oboch prípadoch to bola spolupráca veľmi zaujímavá, inšpirujúca. Na koncerte tejto kapely som zacítil takú energiu, takú prirodzenú ľudskú energiu, že ma to vždy istým spôsobom vnútorne osvetlilo. Takže blahoželám k 15-ročnému výročiu a prajem, aby ste mali stále energiu a radosť z toho, čo robíte. Myslím, že je to veľmi potrebné v dnešnom svete. Ja hrám tuto na kontrabas a občas spievam a som od začiatku v tejto kapele. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
first, I have to thank Mark Rubin for making the connection with Samo and this great band. I'm glad I had the opportunity to be in Europe and to meet these incredible musicians and have a crazy couple of days preparing some music and dancing. A really nice ending to a little tour for me and hopefully a nice beginning for our working together. Yeah, I hope so. For your 15th anniversary, more travel, more opportunities, more parties, more, and a zdravie or two along the way. L'chaim. Ja vymyslím nejaký tanec a ja tebe budem hovoriť. Ty to budeš predvádzať? Nie, ja ti budem hovoriť a čo ty poviem? No dobre. Ako ja ti poviem napríklad, že ja si dám takto a ty mi budeš robiť takto. To bude zaujímavé. Tak ja som sa vlastne s Klezmer Bandom stretol naozaj iba raz v živote. Pred pár rokmi, neviem ani koľko rokov dozadu, ešte tam bola možno 10-15, no. Viem, že vďaka nebohému Jarovi Filipovi a Stanovi Radičovi, ktorí mali takú reláciu v televízii, isté nemenovanej, Luna. Privítam predstaviteľov mladej hudobnej generácie, teda špeciálne židovskej hudby, a to je Pressburger Klezmer Band. Tam okrem rozprávania sa snažím vždy spojiť nejaké také hudobné žánre a my sme tam vtedy s kolegom hrali akustické také rockové pesničky a Klezmer Band hral svoje pesničky a na záver Jaro to vymyslel dopredu a pripravil s tým, že vlastne moju big beatovú pesničku Malavina muška Klezmer Band, teda, alebo kapelník Klezmer Bandu upravil ako Klezmer. Ja som mu strašne zvedavý, jak to bude znieť a potom sme to aj zaspievali spolu s vtedajšou speváčkou, ktorá bola strašne nízučká, strašne zlatá. Ja som musel sedieť pri spievaní, ona stála, aby sme boli na rovnako. A bolo to veľmi fajn, dojde som to spomínal. Vybavím za bolidáke rifle a k tomu jem tú správnu košeľu a potom malá vína mužka, čo do večera chodieva. Malá vína mužka, len pre ňu sa odieva. Malá vína mužka, čo do večera chodieva. Malá vína mužka, len pre ňu sa odieva. Kedy to máte ten koncert? 24. septembra? Budem tam.